Dukloková kvapka. Pozrieme si, čo je vnútri najskôr. Ideme to akože zanalýzovať. To je stará. U nás v Tesku je táto. To už je jeho problém, že tu nedodáva niečo nové. Slázeno agave. Agave je čo? Ja mám sirup agave, sa mi zdá. Agave. S nízkou energickou hodnotou. 4 kalórie na deci. 0,7 gramu cukru. A ináč nič viac, žiadna sol. Sícený nealkoholický nápoj s príchutí manga a limetky. Takže mango, limetka. Koľko stojí? Dneska som to kupoval. A neviem, koľko to stojí. Ticho. Nebyla to pôvodne čistá voda? Ja neviem. Ale voňa to, vieš, jak to voňa? Z agave sa robí tequila? Fakt? Vieš, jak to voňa? Jak? Ja to mám na jazyku, ale neviem to vysloviť. Jak podebratka, kedy si sa predávala. Alebo... Pamätáš si, proste sladká minerálka. Dobre, ticho, idem to vyskúšať. Ticho teraz, ticho. To má iba voňu a nemá to chuť. To čo je? To na tomto zarába. Dušan, si tu? To na tomto? Čo ti jebe? 1,40? Paráda. Super, môžeme skúšať video. Ja si neviem ani predstaviť, že kvôli čomu si to kúpil. Ja by som musel... Keby sú není akože kámoši Dušanovi, či by to akože pili chalani, čo to akože promujú. Je to zdravé? Počúvaj, to je, keď si ideš kúpiť niečo asi na ceste. Vieš, keď je akože... Ja si radšej dám Monster, alebo nejakú tú... Vieš, ale Monster ma platí. A tak keby si tam radšej Monster, jak toto. Ale domov by si to na čo ťahal. Ja to pochopím, keď chceš do auta niečo. Vieš, na cestu. Ale na čo by si to ťahal domov? Keď doma si... To sú 1,40, tak si predstav, že si kúpiš iba magnesko, alebo kreatín, alebo niečo uchudený. A stojí ťa to 10 eur na mesiac. A je to 1000-krát chutnejšie, jak tento hnus. Pre Boha. Alebo keď, počúvaj, možno má inú príchuť lepšiu, ktorá je akože výrazná, len toto ti hovorím, že tam cítiš nič a iba čuchom cítiš, že to má nejakú príchuť a pritom nemáš žiadnu príchuť. Si skúsim ale niečo stopnúť. Ale možno ja mám chutivé bunky už potlačené, vieš, z toho fetu. Čo nezachrániš? Zobral ma skoro 50-ročný boj veľkého parku. Čo ti jebe? To až teraz som pochopil, jak je dobrá Pepsi oproti tomu. Normálne ma zalialo. Ty koko, to je normálne osviežujúce. A musel som aj riešiť tým, že predal milión tých plechoviek. Chudák Dušan už nikto nekúpi kvapku, ale kúpia, keď im to chutí, vieš, tak akože poď, len ja si, keď už chcem niečo v plechovke, tak niečo, koko, čo si dám, kombuču pojebanú, alebo Pepsi. Alebo Monster. kde si kúpim jedlo, lebo dneska som toho moc nenajedal a do toho som ešte tak trošku chorý. Prečo by si to musel som proste nájsť nejaký obchod. Jak dlho ste nevracali? Ako fakt, že akože vracali. Ja to nenávidím, to je najhoršie. Ty kokos, na Vianociach som vracal, ja som skoro normálne umrel. Dneska zrovna si vracal, to je fakt nechutné. Ja to normálne zobudilo, že mi je na piču od žalúdka, že musím ísť okamžite vracať. To je ale, že to telo vie, že no jasne, tak teraz idem grcať isto. To bolo hrozné. A najhoršie je, keď to predýchávaš a vydýchneš, čo môže, alebo proste vydýchneš a zrovna ťa to proste naťahne a nemôžeš sa ani nadýchnuť. A my normálne myslíš, že skolabuješ. A potom už ani nemáš čo vracať, že iba vzduch. To je pekný hnus. I don't feel too bad, but... Celý rok som jedol iba ovocie, rýžu, zemiaky a neviem čo. Rybu. Len tak spravenú na prírodu nejako. A na Vianoce prišlo, že no nič, že čas vypražaného syru, tak som ich drbol 7 alebo aj neviem koľko, s hranolkami, takže masné s tatarskou. A potom som to ešte zalomil nejakým rezňom. Však ja som bol na streame vtedy, nie, že som prišiel normálne po večeri, som prišiel na stream a že pohoda, že som dožraný jak prasa. Vypol som stream, lahol som si ti hovorím a za hodinu budíček. A vracal som tak... Ako viem, že mi neuveríte, ale to bolo
60 krát minimum. Ja som non-stop. Chápeš, počúvaj, že vy si myslíte, že jasné, 60 krát, ale vy chápete, že ja som bol normálne, dáme tomu kedy sme vypili stream chat, dáme tomu na Vianoce, o 1 alebo o pol 1. To si to zjedol za 5 minút. No však, jasne, že som to zjedol za 5 minút, lebo žerem jak debil. Nahádzal som to do seba a ja ti hovorím, ja som bol normálne na záchode, v kúpelke, do 8 rána. Proste celú noc. Oslintané som mal normálne hubu, kolena som mal oslintané, som sedel, alebo iba kvočal, potom som chvíľku ležal na boku, prišlo mi na piču z toho, že ak som ležal na boku, som zadal zase iba na kolena, na ruky, opretý. A potom už ani sa mi už nechcel vrácať, hovorím, že jasné, že už je dobre. A nadýchol som zase z toho záchoda, tie zvratky, čo tam boli, a ti hovorím, že zas, to bolo najhoršie.